Janet. Janet a Selim, blahoželáme. Ďakujem, dobrý deň. Ďakujeme, dobrý deň. Dnes sme sa tu zišli, aby sme oslavili začiatok spoločného života dvoch mladých ľudí. Vy, Janet Yılmazová, v dobrom či zlom, v chorobe či v zdraví, bez nátlaku a hlavne z vlastnej vôle. Beriete si za manžela tu prítomného, vášho snúbenca, Selima Arisoja za svojho manžela. Áno, áno, áno! A vy, Selim Arisoj, beriete si Janet Yılmazovú v dobrom či zlom, v chorobe či v zdraví, bez nátlaku a hlavne z vlastnej vôle, za právoplatnú manželku a budete ju milovať do konca života? Áno! Vy, vážené svedkyne, dosvedčujete pred zákonom toto vzácne spojenie? Áno, áno. Teraz mi dovolte s právomocí, ktorú mi na základe zákona udelilo mestské zastupiteľstvo, vás slávnostne vyhlasujem za manželov. Môžete poboskať nevestu. Ešte vás poprosím o podpisy. Janet, stúp mu na nohu! Gratulujem. Prajem vám obom veľa šťastia. Ďakujeme. Ďakujeme, vďaka. A sobášny list dávam do rúk mladej pani. Bravo! Veľa šťastia. Ďakujem. Veľa šťastia. Ďakujem. Pinár. Veľa šťastia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Babička moja. Ľúbim ťa. Blahoželám. Moja pekná. Mami. Buďte šťastní. Moja bábika. Mám ťa veľmi rada. Mama Nilgun? Cérka. Ku mne. Ku komu? Buďte šťastný. Tietuška. Veľa šťastia, sestrička. Pani Mukadeš, gratulujem. Amen. Ďakujem. Budete mi môcť odpustiť? Chcem iba, aby si mojej Janet nikdy neublížila.
budem ju strážiť ako oko v hlave. Sľubujem vám, budem ju ochraňovať a ľúbiť. Moja. A ideme sa fotografovať. Babetko moje, idem. Buďte šťastní. Ďakujem. Blahoželám. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujem. Láska.